Tak čau ľudia, tu je Sobišovo a toto bude taký menší tutoriálek na Swamp, kde ukážem čo a jak. Veľa ľudí nevie ako má začať. Podľa mňa najlepšie do Swampu mať 101% buffy. Ale dá sa to v pohode aj z 80. To som videl, tak niektorí dokonca zo 70 tu chodili. Ale to boli fakt borci, no to už je o inom. Ja som prednedávnom dokončil 101% buffy. Tak už to je pohoda. A teraz mám ukážka toho, že ak sa to dá dávať aj bez toho. Bez toho sa to vlastne nedá. Bez buffu max sa dá zver. To je všetko. Najlepšie do Swampu ako drop je var, keď sú 101% buffy. Dá sa aj so VP-surom. A vidíte, dá sa to všetko bez vecí. Pohoda. Nič neberú. HPčka stále na tom. Najlepšie do Swampu je presiť ZB. Keď vám veľa MBčky miznú, tak aj presiť MB. Ďalej, jak na drop, jak čo najviac zarobiť, tak je mať, dobre, aspoň 40 na Yangi, a to v botách a na hrdelníku. Ďalej, ja mám iba 100 na prešery, nebo nám kalajno iba plus 7, za čo sa dosť veľmi hambím. Ďalej, mám žraloka zo 43 prúmkov, čo som veľmi rád, no nechce sa mi oddávať na plus 9. Ďalej, mať na dané prešery bonusy, ja mám iba 60 EZO a 50 ver, to mi celkom stačí. Za drop mám cca 400-300 mega, podľa toho na akom mieste som. A vždy platí, čím lepšie miesto, tým viac sa dá zarobiť. Ďalej, množiť podľa toho, že koľko sú percentné buffy. Na zveri sa to dá aj z 80. Ale to je jedno. Množiť sa dá všade, ne? Keď sa chce, môže sa. Ďalej, najlepšie do Swampu je brať zlodejky a podľa toho, že či sa chcete XP, tak aj X-Pack. No, celkom to ide. Yangi, tu máte celkom pohoda. Takže tu dokonca mi momentálne asi aj Titan padol. No, presne. Zo EZO to je dosť časté Titan, ale neodporúčam ísť hneď od 100 na EZO, do tej 108 aspoň na tých, no vlastne do 108 na zveri, potom ork, EZO, to je jedno. Vlastne celkom to je. Momentálne to zbierame drop. No, jak vidíte, celkom sa to dá. Keď bolo miesto na pláži, tak to točím na pláži, len nie je. Čo je veľmi smradľavé. Mne sa tam to nechce vykilovať, potom z toho budem mať zbytočne prúsery. A tak ďalej. Celkom sa to v pohode dá ustáť. Len mať tých. Neviem stať bufíček. Moja sexy bufka, na ktorú som veľmi hrdý. A nielen ja, ale bola to práca so mnou a bratom.
On mne pomohol, tak ja mu potom na budúci tiež pomôžem. Keď niečo naberáme do cechu sexy cech. No, toto dokillujeme a idem nájsť pár metinov. Lebo z tohto momentálne drop nič. Takže ukážem aj môj damage na metinoch. No, sexy damage. No, aj to sa dá. No je to dosť optic fail. Jak sme robili suru do carry. Na psoch sme dávali 140k kritikom na kameň. A došiel som do Gerindoru. A čo sa stalo? Bral som 100k. Tak to bol, nie že optic fail, ale maxi optic fail. No a čo tak ďalej? No, bude snad, ak budem ho dlho renderovať a uploadovať. Ale to nič, to sa stáva. Život je ďalej, ne? No, a môžeme ísť na metiny. No. Tak. Jak vidíte, tu si musia až dvaja killovať. Väčší vám nie sú. On sa dneska nechce ísť na bažiny. A podľa mňa aj tam, keď som na channel 1, tak to aj tam niekto bude. Čo je veľmi škoda. A tá naša extra sexy mapa. Ty vole. A ešte k tomu je veľká, no toto. No. Ide ďalej. Jo, niekto tu už je dom. No to, nevadí. Ideme nájsť Metin. Metin, ukáž sa. Nebuď chuja, ukáž sa, no. Ale som sľúbil, že nebudem vulgárny, no ale to čo už. Nech mi napíše do komentov jeden, ktorý nikdy nezahrešil. Tak, Metin sa mi hľadať momentálne nechce. Idem si po buffing DLS-ku ešte. A ide sa na to. No. Vidíte, ja som stade odišiel. A zrazu hneď tu niekto je. Takže takto to chodí v swampe. Necháme to teraz chvíľu množiť. Musím sa nám portne bufka. No to vezmem. No. A ide sa. Hop, čidilit. No. Keď niečo, tak do popisu videa dám aj svoj Skype. No a o čom ďalej kecať? Ešte by som ukázať aj orkov, len moc sa mi nechce, lebo nemám na nich percenta. Takže to by bolo, že na hodiny. Takže to je zbytočné. No. A čo ďalej, to by bolo asi všetko. Tak. Amigos.